Zdravím vás. Vítam vás u ďalšieho videa a my ideme z Medvedej Studienky v obci Hrádok na Pánsku Javorinu na bicykli. Vlastne tu stojíme a odtiaľto ideme touto cestou až na Pánsku Javorinu. Mali by sme sa zastaviť, aj tu máme pod Preliačinou, tam je vlastne prameň. Takže máme bicykel. Mám to hodené do navigačky. A môžeme ísť. Máme ešte okuliare. A môžeme ísť. Cesta by mala trvať okolo hodinky. Takže hádam, to všetko stihneme. No. A my ideme pomalinky. Nepôjdeme presne podľa navigačky, lebo tá ukazuje túto, čo je napravo, taká cesta, tak tá bude taká katastrofálna. My pôjdeme troška inakšou cestou. No. Malo by to byť nejakých 9 km približne, ale je to aj stúpanie, aj kolesanie. No, takže tak nejako. Troška fúka, hádam, to nebude tak očiť. Tu je chata Javorníček. Ja si ešte zapnem na hodinkách bicyklovanie a môžeme ísť. Bo podľa správnosti by sme mali ísť teraz naľavo touto cestou, ale my pôjdeme troška inakšou cestou. Si to predĺžime tú jazdu. Takže tak. Bo vlastne to je taký zjazd. No. Ale keď pôjdeme aj dole, ak to stihneme všetko natočiť, tak určite tou cestou nepôjdeme. Je to strašne prudké a šmíka sa dosť. Takže tak. My si takto šlapkáme pomalinky. Dneska to bude zaujímavo. Venku je dosť pekne, aspoň bolo, ale už to tak pekne nevypadá. Ale nemalo by pršať. Hádam. Takže tak. Tuto sa potom zastavíme na chvíľočku. Je tu krásny výhľad. Takto je tu výhľad. Tam je chata Javorníček. No a my pokračujeme v ceste. No. Teraz idem
druhýkrát touto cestou na Pánsku Javorinu. Prvýkrát som išiel bez kamery, ale bolo to tiež také zaujímavé. Toto cesta bola. Dobrý. A pokračujeme po tejto ceste. On si kúpil nové plášte a tam sa mi lepšie pôjde, ale je to o dosť lepšie ako tie staré originálne tomuto bicyklu. Celkom zima je venku. Ešte dobre, že som si zobral trigovicu. Tu začína dosť veľké stúpanie. No, takže tak. Občas pôjdeme aj troška pešiou turistikou. No. Je to kopček poriadny, ale za tie výhľady to zase stojí. Človek sa nadre, ale je to potom také parádne. Keď vyjde hore, a si povieš, že dokázal som to. No. No. Je to raz hore, raz dole, ale je to krásna cesta tuto. Cesta hore je dosť dobrá, len tá cesta naspäť je taká nie moc dobrá. Ale dá sa to. Dá sa to. Navigácia nám ukazuje 6,5 km, takže nie je to až tak ďaleko, len je to dosť veľký kopec. A stúpanie a klesanie a stúpanie, takže je to také zaujímavé. Teraz sme na krásnej lúke. Ozaj, akože pekne to tu je. Mi to tu strašne páči, táto lúka. Ale je to záberák. A ide sa. Tu také húpanie.
ale je to nádhera. Sú tu aj senníky, také akože pre zvieratka, ale sa zdá, že na pravej strane by sme mali vidieť bez obec. Čo som pozeral pohľad na ligačky, to tu nejako moc extra nepoznám. Je to poriadne kopčisko. Cesta naspäť bude taká záživnejšia. Pôjdeme väčšinou dole kopcov. Brzdy troška, budú si užívať. Na pravej strane sú ľudia. Sada. Som tu bol ja prvýkrát touto cestou, čo som išiel. Tam tu nebolo ani človeka. Som tu bol len sám. Stále stúpame a stúpame. Máme to. Ale je tu fakt nádherné. To počasie je tak pod mrakom. Keď som išiel z domu, tak bolo dosť slnečno. Preto som hovorím, že si zeberám len trigovicu s tričkom. Ale mám aj rukavice, keby náhodu. Ale je to paráda. Stále stúpanie. Píše mi navigácia, že 5,5 km, takže už sa nám to blíži pomalinky, ten náš cieľ. Takže tak. Tu je nejaké posedenie, tu človek môže odpočinúť. No však po takomto stúpaní je dosť čo povedať. No, sa na chvíľku zastavíme. A my pokračujeme ďalej. Ale výhľad je tu tiež už dosť pekný. My pokračujeme ďalej. Malo by to byť táto cesta.
A už to začínajú zjazdy moje z faune. Je to tu bombastické. Ale je tu zase zmena terénu. Takže si tu ľudia celkom užijú tú jazdu. Ďalej. Máme pokažiť. Pomalinky nám tu ubúda. Cesta je tu dosť dobrá. Pohoda zatiaľ. Škoda, že sú ani všetky takéto cesty. Takéto parádne. Bola úplná paradička. Takéto cesty bývajú len chvíľkami, no. Alebo len kúsky. Takéto pekné. Čo už, no? Najdôležitejšie. Ešte aj dosť fúka do toho, takže je to také. Je to tu bombastické. Kamienky, kolienky. Ale nie sme už daleko, takže je to dosť dobré. No, baterka na bicykli nám pomalinky klesá. Ale to už musíme nejako potom dať. Cesta naspäť bude v pohode. Jak si vyberiem tú správnu, no. Predtým som si vybral takú horšiu a bolo to také zaujímavé. Ďakujem. Jak tak pozerám, tak chodia tiež na Pánsku a peši. Asi byť ináčia zaujímavá cesta. To je tak na celý deň. Ale záleží odkiaľ išli, no. Je tiež možno z Bezovca. No nie je až tak ďaleko z Hrádku.
Počkaj, neviem, či máme ísť to. Ukáž sa. Áno, dobre ma posielala značka, že my máme ísť to. Nasadám a ideme. Tu dáme pešiu turistiku. Tu je padnutý strom, ideme na okolo. Nevadí. Ja, ak som hovoril, že pešiu turistiku tu budeme viackrát používať. Tých popadaných stromov je tu tiež dosť. A keď nie je popadané stromy, tak potom vysoký kopček. Takže tak. Ale my pokračujeme ďalej po tejto ceste. Taká lesná cestička, taká ozaj zaujímavá. Človek si ide krásne. Tu začína ten kopček poriadny. No. A parádny kopček. Baterku máme okolo 50%, takže teraz začnú muka, lebo už toľko nebude dopomáhať, ale dám to. My nepôjdeme naľavo, jak mi ukazuje navigácia, ale pôjdeme napravo, lebo je tam aj studnička a vlastne cesta naľavo je ozaj katastrofálna. To je extrém. Na zjazd dole dá sa, ale hore to je neskutočný záberák.
Toto je zľavy, sa to tu volá. No. A vlastne my ideme touto cestou. Tu je aj ten prameň. Tam si môže človek načapovať vodu. A hlavne je tu, hej, je to troška ďalej, ale je tu lepšia cesta. Jako henta. Tuto odparkoval mám bicykel a ideme sa na to pozrieť. Prameň pod Preliačinou. Sme 630 metrov nad morom. Tak to tu je. A ideme. Tam nebude vidieť. Takto je to tu. Zrejme ešte druhú stranu. Takto to tu vyzerá. Ale my pokračujeme ďalej v ceste. Pozerám ešte. Pri najhoršom vymením baterku a pokračujeme ďalej v ceste. No. Teraz sa bude chvíľku navigácia spamätávať, že sme išli iným smerom, aký nám dala ona, ale táto je o dosť lepšia cesta. To mám vyskúšané. No je to o vyššie kilometra ďalej. Je to dosť. Ono je to dosť ten kilometr, ale ísť po takejto ceste, to je paráda. No a my vlastne pôjdeme. Neviem, či to bol Salenka, alebo čo to bolo. Nestihol som si pozrieť, ale môžeme pozrieť potom na kamere. No, pokračujeme touto cestou. Ale videli sme aj zvieratka, to je paradička. Videli sme 2 pramene po ceste, takže ohľadom vody je to paráda. No, ideme.
Hovorím, toto je taká lepšia cesta, hej, je to ďalej, vyše kilometra, jak som hovoril, ale o dosť kvalitnejšia cesta, no a o tom nejde. Lebo nie len sa narobiť, ale užiť si tú cestu. To je najdôležitejšie. Lebo hej, človek aj športuje na tom bicykli, ale chce aj čosi zažiť a chce si aj užiť troška toho adrenalínu a tej cesty. No a tu je čarovný kopček, takže tak. Ideme na prvú stranu, fú. Baterka nám pomalinky uteká, takže musíme pridať my tiež viac. Ono sa to nezdá, ale na tomto elektrobicykli sa človek nadrie dosť. Potom niektoré cesty, čo sú tu, sú naznačené na mapy CZ, takže po tých cestách neodporúčam ísť, nepoznám ich, takže tak, väčšinu idem po tých cestách, buď čo poznám, alebo čo sú na mapách CZ, lebo človek sa môže tu jednoducho a rýchlo stratiť a človeku sa vybije telefón a skončil. A tak vždy sa dá dostať domov. Ale je to už také inakšie, no. Ale kopček poriadný, akože nezdá sa, ale už začína byť taký unavený a ešte máme 3 km pred sebou, takže je to také bombové. No. Ja. No. Nezdá sa to, ale je to štrika. Napravo je posed nejaký, takže aj to tu je. Je to bomba. Pokračujeme po tejto ceste. Fú.
Toto troška zvýšime. To rýchlejšie odsypa. Ale stále je tu nejaké to stúpanie. Sice menšie, ak bolo doteraz, ale stále je. Paradná cesta. Ešte 20 minút. Takže tu ďalej pozriem na GoPročku, že ako je na tom, aby som mohol pokračovať ďalej v zázname, lebo tento konec býva vždycky taký najzaujímavejší a hlavne potom sú tí výhľady, potom vidieť tú Pánsku Javorinu a takto. Ale je to paráda. Toto na chvíľku odstavíme. Ideme pozrieť baterku, ako sme na tom. No, máme 16%, takže pokračujeme ďalej. Baterka vymenená. No, máme ešte 2,4 km do cieľa. No a môžeme ísť. Rozložím do dvoch častí, lebo ono to bude trvať okolo hodiny, takže čas 1, čas 2 a cestu dole by som dal spomalý, ten timelapse, časozberný záznam. Takže uvidíme, jak sa to všetko podarí. Toto je úplne ideálna cesta pre mňa, takáto. Tak tuto na chvíľku zastavíme a dáme preč tie dreva. To dáme preč. Lebo môže sa stať, keď pôjdeme naspäť, nevšimneme si a bude to zaujímavé. Takže tak. Pokračujeme ďalej. To je dosť dobrá cesta táto. Takto som ho ja vybral.
za chvíľku začína môj obľúbený kopček. A tento kopček bude už taký najzaujímavejší, lebo už vlastne budeme skoro na vrchole. Čiže to už bude také zaujímavé dosť. Za chvíľku odbáčame doľava. Skončila pekná cesta. Začína kamienky. Toto mám rád, títo kamienky. A teraz je to lepšie s týmito plášťami. Ako je to cítiť tiež dosť, ale nie až tak extrém. A teraz ideme doľava. A ideme na to. Fú. A ide to. Ale dáme sa radšej na pravú stranu, lebo toto vyzerá byť také lepšie. Žiadny moc nie. A ideme. Fúha. Musíme zabrať, lebo baterečka nám píše, že pod 30%, takže začína to byť zaujímavé už. No. Ešte 900 metrov. No. Fú. No. Koksa, to je to štreka. Takže, tu som na takej cestičke. No. No tu dáme pešiu turistiku, lebo tu máme konár padnutý. No. A teraz bude väčšinou cesta len takto. No. Začíname bicykel. A ideme ďalej. Sice mohol som ísť tou cestou, ale na čo? No. Tuto nasadneme a ideme ďalej.
Je to kopček poriadny. Tu máme ďalšie sedole, takže sa tiež tu na chvíľku zastavíme. Takto. Sme teraz 863 metrov nad morom. Takže takto. Pokračujeme ďalej. Môžeme ísť. Toto bude taká dlhšia pešia turistika, lebo toto je taký nebezpečný terén pre mňa. Ale budú tu aj kúsky, čo pôjdem na bicykli. Ale tu je dosť kamenov. Ázia v pohode, ale cesta hore katastrofálna. Ale dá sa, no. To na chvíľku nasadneme a môžeme ísť. Je to bomba. Dáme znova pešiu turistiku na chvíľku. Len 400 metrov a sme na Pánskej. No, ide to. Zaberak. Ale čo už? Čo to? Pred nami
Vidíte Pánsku Javorinu. Výhľadku uvidím. OK. Dám sa to. Som spokojný, že som to dal. Takže tak. Ale dobre je to. No, tuto ideme, tady je to. Dobrý. Dobrý. Dal som to.